Okrem toho, že Kika si skoro zlomila nohu deň pred odletom, večer pred odletom, tak okrem toho sa fakt nič neudialo. Čo to znamená, že skoro zlomila, pocitovo skoro zlomila alebo odhadom? Som to ukazoval v skicári, môžem to ukázať ešte raz, keď tak. Rozbehla sa cez taký trám, ktorý bol na detskom ihrisku, lebo sa prudko otočila a rozbehla sa za Oliverom v panike. Bol tam trám vo výške polky, píšťali, chápeš? Hej, píšťala, jak je normálne, takto máš nohu, hej. OK, to je veľmi divná noha, ale chápeme sa. Tak ona mala takto proste opuchnutú píšťalu. To som dal na trošku nesprávne miesto, ale predstavujte si, že tu je koleno, hej. To je koleno a to je píšťala, tak asi takto vyzerala jej noha, takže sa trošku baví. Si praskla kosť alebo niečo podobné, ale jak si to zaladovala? Dala si Balgín, tak na druhé ráno stala a mala to podstatne lepšie, takže aha, tak to dosť trafila, no dúfam, že si sa jej nerehotala ako zvykneš, či ako mal som 100 chutí, ale šťastie bolo, že som to nevidel, lebo stála rovno vedľa mňa, takže som to videl iba periférne, že som sa až tak veľmi nesmial, iba vo vnútri.